Tak, kolega, myslím, že je najvyšší čas položiť si otázku, čo ešte môžeme urobiť v tomto 20. storočí. Rozumiete, niečo, čo sme tak nejak nestihli, alebo zanedbali, alebo ako to u nás na Slovensku býva zvykom, na čo sme sa jednoducho vykašľali. Obávam sa, pán kolega, že o tomto čase už nemôžeme urobiť nič. A predsa by som niečo veľmi chcel, aspoň na chvíľočku nazrieť do toho 3. tisícročia. Čo nás tam čaká? Hej, vy beťár, vy chcete veštiť? No, správne, pozrite. Veď je to také jednoduché. Som Pišta a šijem do vás už 1000 rokov. Trápi vás strach, neistota a obavy z 3. tisícročia. Aj nás. A preto sa poďme spolu pozrieť, čo nás v ňom čaká a čo nás neminie. Otvorme vešteckú knihu Nostradamus a pozrime sa, čo v nej stojí napísané. Zajtra ráno, v prvý deň nového tisícročia, bude väčšinu z vás strašne bolieť hlava. Dopoludnia však bolesť povolí a my si pozrieme novoročný prejav nášho prezidenta v rakúskej televízii. A hlavy nás začnú bolieť znova. Niekedy koncom roku 2001 príde opäť Silvester. V zime roku 2051 Rómovia konečne uznajú Slovákov za národnostnú menšinu. Terchovská župa však nevznikne. 2225. Na Marse pristane prvý Slovák, ktorý má testovať odolnosť borovičky voči silnému mrazu. Na Zem sa síce vráti bez borovičky, ale za to v perfektnej nálade. V zime roku 3001 bude opäť raz Silvester. V prvý deň nového tisícročia budú väčšinu obyvateľstva opäť bolieť hlavy. Nuž svet, leď si do 3. tisícročia. Šťastnú cestu! Šťastnú cestu!